Ešte raz to, keď po tom telefóne sa vstúpiš. Dajte pokoj. Ježišmaria. Dávaj na postoj. Dajte mi pokoj. Dáme to, dole ťa dáme traja, čo sa bojíš. No už. Teraz tu budeš mať veľkú riť. Vieš, preto si budeš srať? Dajte mi už pokoj do piči. Ale vieš, Vieš, ako sa čo bude ľahko chákať. dáme ťa dole, čo sa bojíš. Udri ma a udri ťa. Nebuď fajanka. No on by to buterku. Iba. Iba, zadok. Poďte, ja sa dole hneď, aha. Pozri sa. Dávaj to. Dajte dolu. Daj mu dole, dajte. To si mu príde jebačka. Počkám, ty si na trámite. Pokiaľ spí. Daj mu dole, dajte. Čo je tu tieko, Dáme ho do rytky. Je tam pomoc. Čo mu robíte? Je to sa naň. A to mi zaplávaš, to bol drahý. Je sa naň, nám Dobre. Čo je tu za problém? A ty čo? Meduš si chce zajebať. Čo vy ste robili tu? Však búzera na pielu, čo? A ty už si, že? Tam nejaká neho. Padol si ako hajzel. Ej. Daj mi si aj teba i nás. Čo nie? Ruchu máš dobré, kámošku. Ruchu máš dobré. Dáme ho dole. Ti nikomu nedá. Tam, Lukáš sa daj nové kete. Ruchu sa na mňa. Nechytaj Ruchu sa na mňa. Aha, pozri sa na to. Peťo. Zapni. Nie, potom to je lepšie. Kto vypnul? Či ja? Kto ma zobudil, kurva? Ahoj sa, Jano, my sme nespravíme. Neku. Nehambi sa. Dáme do rytky s nami? Neboj Ja sa. sa není. Dáme ho do ryťa. Dám do ryti, akurát tak bol to voľné, negra nejakého. Dáme ťa dole. Kurva, Neboj sa. Čo sa bojíš? Trošku ťa tu dáme. Čo sa bojíš? Môžeš mať hore hlavu, dole gať. Ale musíš ma, alebo tie. Ja som môj do ryti pojebaný. No, musíš byť aj ty. Keď chceš správny chlapí, musíš byť pojebaný. Kurva. ja som to úplne. Čo robíš? Poď, nebudeme ťa hneď teraz a budeš pred Marinka. Stoličky. Poď sa, dáme ťa dole. Medus. Nie, ty dolu, on musí. Meduš, presne, on musí dolu. A ty kurva stane na syna, čo to dostaneš. Dáme ťa dole. No však, Neboj sa, čo mu nevieš dať dole gate Meduš? ty nemusíš nič robiť. Začnem kopať a on spadať už. Medus, Daj dole gate. daj si dolu gate. Tak, nebolelo mu sa to? Ja myslím, že to nevrechtiví. Ja mu si znovu viem. No, však stiahni mu dole tie one kozojebky. Chytro. Ruky, zádoby. Počkaj, to dávame do zadku. Sorry, Luky. Sorry, ruky, ale ja ho musím dať. Počkaj, on je za tebou, počkaj, to sú zodvihne, on je za tebou. Ty trápne ako malé decka. Počkaj, dávaj ťa do zadku. Zoberieme ťa vedľa. Zoberieme ťa vedľa.
Počkaj, tak Také to dobre. bylo dva. Priniesť ho. Na poprenie. Aby Luky nesomral. A ten dostal svojho hlasu. No. Ty už Pohodám. Král. Bereme